poradí klesne podstatne nižšie, takže bude mať problém obhájiť možno aj tú 12. pozíciu, ktorú dosiahla na majstrovstvách sveta v roku 2008. Ale teraz už viac koncentrácie pre našu Ivanu Reitmajerovú, slovenská reprezentantka. Nastupuje na Los Angeleský ľad pozícii veľkej nádeje. 16-ročná mladučká reprezentantka, ktorá by mohla dvihnúť sebavedomie slovenského krasokorčuľovania. Prvým predpokladom je čistý, krátky program. Veľmi ladne a čisto. Trojitý tulup s dvojitým tulupom. Dvojitý Axel Pausen. Trojitý Salchov a náznak úsmevu na jej tvári, takže skokové prvky má za sebou. Vyzerá to veľmi sľubne. Gilmanovej pirueta. Ešte krková pasáž. Je to tam, ďakujeme. Ivana Reitmajerová presvieča divákov, ale aj odbornú verejnosť, že je veľkým talentom, že sa na rozdiel od niektorých iných slovenských pretekárov v iných druhoch športov, ale aj povedzme v krasokorčľovaní nezosype pred náročnou skúškou. Je to bojovníčka na ľadovej ploche, predviedla čistý, krátky program. Samozrejme, jej obtiažnosť je ešte úmerne postavená jej veku, má ešte len 16 rokov, takže neriskovala v tej kombinácii, zvolila povedzme jednoduchší variant trojitého tulupa s dvojitým tulupom, nešla do ľudca ani do flipa, ale tento výkon bez zapnenia a bez výrazného kicksu by rozhodne mal stačiť na postup do finálovej 24. Môžeme očakávať hodnotenie na úrovni možno 50 bodov. Dúfajme, že rozhodcovia sa priklonia k takejto hranici. A to by bolo osobné maximum našej mladej pretekárky. Má za sebou pomerne ťažkú sezónu na majstrovstvách Európy v Helsinkách 11. miesto, potom ďalší vrchol na juniorských majstrovstvách sveta a teraz už tretí vrchol za sebou v sezóne. Tá
záberačka určite poriadne vyšľavila našu reprezentantku, ale stálo to za to. Vidíte, podľa reakcie veľká úľava a takto vyzerá dievčenské šťastie. Ivana Reitmajerová sa pripravovala v Bratislave, v Trnave, v Piešti, kde bola ľadová plocha, rovnako v Oberstdorfe, čo samozrejme jej výrazne prospelo. A nielen ona, ale aj mladší brat Peter je tiež krasokorčuliarom, zatiaľ na juniorskej medzinárodnej úrovni. Po dlhých rokoch teda iskrička nádeje pre slovenské krasokorčľovanie potrebuje už oživenie ako soľ. Rozhodcom to chvíľu trvá, než sa zhodnú. 26. miesto dosiahla Ivana Reitmajerová na majstrovstvách sveta v Lani. Už tam predznamenala, že je veľkou bojovníčkou, ale na postup do 24 to nestačilo. Dnes by však ten výkon stačiť mal. Spomínal som, že možno technická obtiažnosť nie je taká vysoká ako u niektorých jej súperiek. Na druhej strane čistý výkon by sa mohol prejaviť aj na hodnotení za umelecký dojem, za tzv. Prezentáciu. Hudba Alexeja Rybníková bola tým dobrým ťahákom 52,98 bodu. Blahoželáme, to je nad očakávanie vysoké hodnotenie pre slovenskú reprezentantku. Je to jej osobný rekord a sme radi, že sa jej výkon vydaril.